Rozmach všešportového areálu v lokalite Pltníky napreduje. Najskôr tam bola vybudovaná pamtreková dráha, pribudol aj dlho očakávaný tréningový futbalový štadión, no a najnovšie sa môžu na svoje chvíle tešiť aj skateri, bajkeri či kolobežkári. Zelenú skateparku dali mestskí poslanci na ostatnom rokovaní. Po vybudovaní pamtrekovej dráhy a tréningovej futbalovej plochy v minulom roku sa v tom aktuálnom športpark na Pltníkoch opäť rozrastie. Pribudnúť by mala ďalšia adrenalínovo-zážitková športová činnosť, teda skatepark, ktorý by mal spĺňať najmodernejšie štandardy. Skatepark bude mať rozlohu približne 1000 metrov štvorcových, z toho samotná betónová dráha zaberá 880 metrov štvorcových. Zatrávené ostrovčeky vo vnútri betónovej plochy 130 štvorcov. Areál má slúžiť skaterom, bajkerom a kolobežkárom rôznych vekových skupín a uzavrie voľný priestor medzi chodníkom pre cyklistov, korčuliarov a samotným pamtrekom. Ako ďalej informoval Tibor Maňka, investičné prostriedky na projektovú dokumentáciu a samotnú realizáciu predstavujú zhruba 200 000 eur. Ja chcem v tomto oceniť, čo sa týka Pltníkov, že ten areál nám pekne sa zaplňa, a veľmi by som chcel oceniť v tomto aktivitu pána Balošáka, ktorý teda tie grafické náčrty a tú štúdiu, ktorá bola v tom priestore robená na základe iniciatívy, teda hlavne Fomatu a Gregorio Deltona, tak vlastne, že sa ten areál postupne začne naplňať a teda, že ten skatepark bude reálny. Čiže som strašne rád, že pán Balošák vlastne v tomto spravil kusisko roboty. Ja som veľmi rád, že konečne nastala tá chvíľa, že našlo sa aj miesto, kde sa takáto betonová skateparková plocha vlastne umiestni. Ten športpark Pltníky je na to ideálny. Ja sa dotknem trošku toho financovania. Tam navrhujeme, že aj z mimo rozpočtových zdrojov, no ja by som bol rád, aby to bolo zdrojové väčšine z mimo rozpočtových, a mesto sa môže spolupodieľať, povedzme, ak to bude z nejakých fondov, tak nejakými, ja neviem, 5-10%, ale 200 000 na skatepark v tejto chvíli ja nepodporím vyčleňovať z rozpočtu, pretože na to jednoducho nemáme. Áno, Marek, máš pravdu, že 200 000 sa môže zdať niekomu veľa. Mne sa napríklad zdalo veľa aj 200 000 pri základnej škole Tomáša Zanovita, keď sa uvoľňovalo na parkovisko však. Ale dá sa to potom dorokovať, aj keď sa niekomu zdá, že 110-120 000 eur je v konečnom dôsledku veľa peňazí pred súkromnou školou, tak dá sa to naozaj vysúťažiť na nižšiu sumu. Čo sa týka tej sumy, je to suma, od ktorej sa bude obstarávať. Ono častokrát skončí, že to neskončí na sume 200 000, ale je vysúťažená nižšia cena. Takže dneska rozprávať, že to bude stať 200 000, možno to bude stať 150 000, 120. Takže netreba hneď, že bude to stať obrovské peniaze. Je to suma, od ktorej sa súťaží, samozrejme na základe projektovej dokumentácie. Ja som takisto naozaj rád, že už keď som v septembri otvoril tú tému, že pri investičných akciách, že pokiaľ bude tá možnosť pridať tento skatepark, aby nám mladí nechodili po pešej zóne, neničili tam lavičky, nech majú naozaj dôstojné miesto. Vybralo sa naozaj výborné miesto, je to dostupné z veľkej časti mesta. Ja sama pri nejakých rozhovoroch s rodičmi v rámci našej mestskej časti Ladove nám bolo vytýkané, že stávame samé detské ihriska a deti od 12 do 15-16 rokov nemajú kde ísť, že vadia ľuďom pod oknami, že im tam kričia, že vadia ľuďom v centre mesta, že teda používajú skateboardy, vyskakujú na lavičky, takže ja si myslím, že toto je naozaj prioritný projekt pre mesto, aby to začalo, a dúfam, že to odštartuje možno aj nejaké menšie projekty v rámci nejakých mestských častí. Zaznelo tu také slovko dostupnosť. Ja by som možno, že tak predvídavo, keďže sa nám tie Pltníky začínajú pomaličky rozširovať, a je veľmi pravdepodobné, že k týmto prvotným stavbám budú pribúdať postupne ďalšie, a blíži sa nové programovacie obdobie, tak možno by som dal do pozornosti aj to, aby sme boli schopní sa pripraviť na to, že na tie Pltníky bude potrebné dobudovať ešte aj nejakú pešiu promenádu, prípadne premostenie zo sídliska Záturčie do tejto lokality. Tak ak by sme boli schopní na to myslieť, aby nás to potom neprekvapilo, že príliv ľudí na toto športovisko bude príliš veľký, a nebudeme toto mať zabezpečené.
Podľa slov zástupcu útvaru hlavného inžiniera v aktuálnom roku sa okrem vybudovania skateparku počíta aj s riešením trvalého napojenia areálu na miestnu obslužnú komunikáciu, rovnako aj s vybudovaním parkovísk či ďalšieho vybavenia futbalového štadióna.